Žiarskí hokejisti majú za sebou ďalšie dve kolá v slovenskej hokejovej lige. V stredu 13. októbra cestovali Indiáni na ľad TSS Group Spartak Dubnica. Prvé dve tretiny nepadol žiaden gól a rozhodovalo sa až v záverečnej 20-minútovke. Dva góly do brány Dubnice zaznamenal žiarsky hokejista Lukáš Unter a Indiáni viedli 2-0. 5 minút pred koncom domáci dokázali znižiť, ale Žiarsi z Dubnice odviezol víťazstvo 2-1. V piatok 15. októbra privítali Indiáni v 9. kole celok Modré krídla Slovan, teda farmárske družstvo extraligového Slovana. Na zápas sa prišlo pozrieť 375 divákov. Do vedenia sa dostali hostia. V poslednej minúte prvej tretiny sa presadil Lukáš Kučiar a slovanisti viedli 1-0. V druhej časti v 26. minúte vyrovnal Žiarčan Marko Brumerčík. Do vedenia sa domáci dostali v 37. minúte. O gól na 2-1 sa postaral Martin Jakubek. Hostia udreli opäť v poslednej minúte tretiny, na 2-2 vyrovnal Peter Kundrík. Po 6 minútach záverečnej tretiny sa strhla bitka. Dvaja Žiarčania Šimon Duran a Jan Sarvaš dostali trest 5+ do konca zápasu. Modré krídla sa do vedenia dostali v 57. minúte, keď sa presadil Mikhail Lipský. Hostia viedli 3-2 a ukázalo sa, že to bol rozhodujúci moment. V závere sa Indiáni rozhodli hrať vabank a brankár Matej Šimo opustil bránu. Mladí slovanisti však ešte dvakrát skórovali do prázdnej brány. Autormi gólu boli Kľučiar a Hauser. Žiar prehral zápas s modrými krídlami Slovana 2-5, pričom pre hostí to bola len druhá výhra v súťaži. V stredu 20. októbra vycestujú Žiarčania na ľad HC Topolčany a v piatok privítajú doma v Slovalko aréne súpera HC 19 Humenné.